čau ľudia, možno teraz možno, určite nebudú vychádzať videá, pretože sa mi stala taká jedna vec. Zlomil som si ruku. A ak chcete vedieť, čo sa stalo, tak vám to poviem o chvíľočku. No, hral som futbal a tak jeden môj kamarát, nebudem hovoriť, kto to je, pretože by ste nikdy nepoznali, išiel kopnúť a ja som akurát do tej strely skočil. On proste takú silnú zmäkkou loptu strelil a rovno mne niekde do zápestia. A dostal som to rovno do ruky. Takže najprv som bol taký, že bolí to. A potom som s tým menej a menej vedel hýbať. Nakoniec iba prstom viem hýbať. A teraz už iba čakám, kým sa uzdravím. Takže by som bol rád, kebyže dáte odber a like. Mne to síce nič nepomôže, ale vám možno kedykoľvek ho môžete zrušiť, samozrejme. Ten odber a like. Ak by sa vám nepáčil, kľudne môžete. A dúfam, že sa rýchlejšie pozdravím, aby sme vedeli hrať. A samozrejme sa budeme snažiť ešte. Ďakujem, že ste toto video sledovali. Čau a prepáčte za upozornenie. Čau.